Druhý cyklus mojich hovorov o kresťanskej demokracii bude o konkrétnych krokoch potrebných k obnove KDH. Predložil som ich snemu ako desatoro, čo chcem urobiť, ak získam mandát. Nezískal som, ale oni sú potrebné aj tak. Preto chcem o nich hovoriť, ako o cestovnej mape vyznačujúcej trasu v skutočnej obnove. Vrátiť do klubov a ďalších štruktúr hnutia politickú rozpravu znie prvý bod tejto cestovnej mapy. Hovoriť s členskou základňou o politike a hlavne počúvať, čo budú hovoriť členovia, je elementárnym prejavom vzájomnej úcty. Tam sa má formovať politická línia. Tam sa majú rodiť naše politické témy. Nie v úzkom tíme šéfa strany a už vôbec nie v hlavách najatých odborníkov. Takýto dialog v hnutí to nie je prázdne schôdzovanie, ale podstata demokratickej politiky. A k tomu patrí aj súťaž. O myšlienky, o návrhy a aj o pozície. Tomáš Baťa, keď začínal, veľmi zdôrazňoval, že lepším človekom je ten, kto aj súťaži prehral, ako ten, kto sa jej chce vyhýbať. Všetky dobré vlastnosti povstali zo súťaže, zdôrazňoval tento geniálny podnikateľ. My sme novými stanovami politickú rozpravu v hnutí a aj ducha súťaživosti výrazne obmedzili. Musíme sa k týmto základným vlastnostiam dobrej demokratickej politiky vrátiť, hoci to naša nová vnútrostranická norma už nepožaduje. Musíme tak urobiť z vlastnej iniciatívy. Na to nepotrebujeme požehnanie vedenia. Napokon, veď my chceme hnutie, nie tuctovú stranu. Je to buditeľská práca.